Opäť raz predstavujeme jedného z našich nominantov, tentokrát šéfa Slovenskej inovačnej a energetickej agentúry SIEA, a to Petra Blaškoviča. Petra Blaškoviča poznám dlhé roky, možno 15. Pred touto pozíciou viedol NCZI, Národné centrum zdravotníckych informácií, kde zanechal po sebe kus roboty, a preto som vedel, že je zdatný manažer, tak ako mnoho našich ďalších nominantov, a že keď bude viesť CIA, tak to povedie k úspechom. Som preto veľmi rád, že po prvých 100 dňoch, je to o niečo viac, je to presne 4 mesiace k dnešnému dňu, čo Peter Blaškovič je vo funkcii, sa tieto moje očakávania potvrdzujú. Agentúra sa nielen zoštihluje, ale aj viac venuje tomu, čomu sa venovať má, a najmä pri vodíkových technológiách plánujem ako minister hospodárstva s Petrom Blaškovičom veľmi úzkú spoluprácu. Poprosím teraz jeho o pár slov k úradu a k jeho pôsobeniu. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne, pán minister. Tak už bolo povedané, je to možno niečo viac ako 100 dní, je to presne 4. mesiac, 28. tak nám to padlo na taký akurát dobrý dátum. Ja by som na začiatku dovolil si povedať, že niečo o agentúre, o Slovenskej inovačnej energetickej agentúre. Zase je to agentúra, ktorá je zameraná na, už podľa názvu, na inovácie a energetiku, to znamená aj nová stratégia, ktorú vám neskôr chcem predstaviť, bude zameraná na tieto oblasti. A to, čo by som chcel na začiatku spomenúť, je niektoré úspechy, ktoré sa nám počas môjho prvého pôsobenia na úrade podarilo dosiahnuť. Začal by som, nebudem spomínať všetky, mám ich o niečo viacej, zameriam sa iba na tie najdôležitejšie. Samozrejme, bolo to nejaké zefektívnenie riadenia, interného riadenia, odstránenie niektorých možnože nadbytočných pozícií, ktoré tu existovali, zoštíhlenie systému riadenia, zoštíhlenie manažerskej štruktúry. To znamená, toto je pre nás veľmi dôležité. Plus niečo ako kolektívne riadenie, to znamená, zaviedol som tzv. Nejaké porady generálneho riaditeľa, kde všetci riaditelia sekcií sú informovaní o všetkom, čo sa vo firme deje. To znamená, nič sa nedieje za takými zatvorenými dverami, iba v kancelárii generálneho riaditeľa. To je zase náš a môj prístup k tomu, ako sa transparentne by mala riadiť takáto verejná organizácia. Ďalej by som možno že spomenul veľmi dôležitú vec, a to je to, ako čo aj pán minister spomenul, a to je podpora realizácia vodíkovej stratégie, ktorá skutočne je momentálne jedným z nosnou témou v rámci portfólia a úloh Slovenskej inovačnej energetickej agentúry. To znamená, my dnes chceme využiť všetky možné dostupné aj finančné prostriedky, ale aj náš know-how a naše znalosti na to, aby sme vodíkovú stratégiu naštartovali po tej realizačnej stránke. Mojím cieľom k tomu ešte, čo poviem, je, hovorí sa tu mnoho o nových nástrojoch finančných, to znamená, či sú to nové programy, nové programovacie obdobie. Ja by som chcel povedať to, že z môjho pohľadu je veľmi dnes dôležité utilizovať veľmi efektívne už ešte existujúce eurofondy. Treba si uvedomiť, že stále tu ešte beží existujúce programové obdobie, a preto aj naše projekty sú, veľa z nich je naviazaných na existujúce prostriedky, ktoré treba čo najefektívnejšie využiť. To znamená, nielen spoliehať sa na ďalšie roky od roku 2022, kedy tie ďalšie programovacie obdobie a partnerská zmluva budú podpísané, ale to využiť ešte čo najviac z prostriedkov, ktoré existujú. Ďalej by som možno že spomenul dve také veci, ktoré súviseli súvisia aj s tým, že sme naštartovali a pomali sa naštartovať po koronakríze aj hospodárstvo a podpora podnikateľov. Je to nový systém zásobníkov v projekte Zelená domácnosť. Tam sme zaviedli systém, ktorý v rámci systému je možné uspokojiť o mnoho viacej žiadateľov o tie dotácie a o tie jednotlivé poukážky. To znamená, dnes napríklad je situácia v projekte Zelená domácnosť taká, že zhotovitelia, čo sú takisto
živnostníci a menšie firmy, ktoré inštalujú tie tepelné kolektory, tepelné čerpadlá, napríklad kolektory a tak ďalej, majú až do konca roka, majú plné kapacity a vedia efektívne pracovať. A tým pádom samozrejme nedostanú bez práce a bez príjmov. Toto je v projekte Delaná domácnosti, ktorý považujeme za najúspešnejších. Posudzovanie cenových ponúk v rámci kreatívy, len krátko tam spomeniem to, že začali sme porovnávať niektoré cenové ponuky, tam sme došli k tomu, že vieme tým pádom uspokojiť viacej žiadateľov. Chcel by som sa už teraz dostať celkovo k novej stratégii, k tomu, ako môj pohľad na vec a k tomu, ako ja by som chcel viesť agentúru a ako by som sa ňu chcel pozrieť do budúcna. Nehovorím do budúcna o nejakých veľmi dlhodobých plánoch. Ja by som túto stratégiu chcel implementovať v zásade čím skôr. Niektoré časti s ním už aj boli implementované a chcel by som, aby v najbližších dňoch, mesiacoch boli skutočne niektoré tie kroky zrealizované. Tak ako už názvu agentúry vyplýva, je to Slovenská inovačná energetická agentúra. To, čo som ja na úrade našiel, ako možno, že ešte poviem pri tom mojom nástupe, bolo to, že to portfólio, respektíve tie činnosti v agentúre, boli veľmi diverzifikované. Bolo ich strašne veľa a tá ich organizácia bola troška taká nie úplne správna z môjho pohľadu, preto som sa zameral na to, aby sme to upratali a rozdelili to produktové portfólio iba na dve časti, a to sú inovácie a energetika. To znamená, budem sa držať, pán minister, zadania 3x3, ktoré má byť, presne tak. To znamená, ja mám síce napísané 5x inovácie a spojeme iba 3 najdôležitejšie. Sú to nové technológie uchovania energie. Do tohto spáda práve vodík, kde sa venujeme práve aj technológiám, ktoré súvisia s vodíkovou stratégiou, lebo vodík je samostatný, je to síce nosič energie, ale je to dôležité pre uchovávanie. Takisto sa chceme venovať možno aj nejakému inovatívnym prístupom a podpore vývoja v oblasti aj bateriek. Inovatívne technológie v podnikoch, toto je veľmi dôležité. Cez program podpora inovačného priemyslu by sme chceli zaviesť tzv. Inovačné vouchere, ktoré chceme veľmi transparentniť a veľmi adresne posunúť a poskytnúť jednotlivým firmám, to znamená spoločnosti, malé stredné podniky, ale nevylučujeme aj veľké podniky, aby mali nárok na to, že pokiaľ majú zmysluplnú technologickú inováciu, tak táto inovácia bude skutočne podporená a bude zavedená aj do našho celkového systému, komplexného systému podpory. Inovatívne technológie v podnikoch, to som už spomenul, inovatívne myslenie. Je veľmi dôležité to, aby sme, pokiaľ máme mať aj inovatívne firmy, musíme si plniť aj úlohu toho vzdelávania v rámci inovácií. To znamená, máme tam taký projekt nejakej akadémie, nemáme ešte k tomu nejaký názov, ale predstavíme si niečo ako CIA Akadémia, ktorá by mala skutočne sa zameriať veľmi adresne na podporu inovácií, či už je to na školách a na širokú verejnosť. To znamená, aj u tých škôl a mladých ľudí to inovatívne myslenie podporovať. Prejdem už k energetike. Teraz idem na 5x energetiku, 3x poviem, 5x napíšem. Výroba energie, to znamená samozrejme, toto je veľmi dôležité, toto je jedna z našich core činností v rámci energetiky a to je podpora obnoviteľných zdrojov energie a ich financovanie. To znamená, samozrejme, tu sa zamerajú na slnečné kolektory, tepelné čerpadlá, nebudem ísť do tých ďalších, teda nebudem všetky vymenovávať. Toto je pre nás veľmi dôležité, pretože toto skutočne boli projekty, ktoré v minulosti boli úspešné. Vieme, že tu existuje iniciatíva, veľmi silná iniciatíva Európskej komisie v rámci Green Deal. To znamená, v tomto my vidíme budúcnosť a budeme v tom ďalej pokračovať aj v novom programovacom období, ale už aj ešte aj v existujúcom. Energetické poradenstvo, energetická efektívnosť, takisto, toto je jedna z našich veľmi dôležitých úloh. My chceme naozaj radiť firmám aj domácnostiam, ako sa, a adresnejšie to chceme robiť, ako sa venovať tomu, aby tá spotreba energie, narábanie s tou energiou v bežných domácnostiach, ale aj pre väčšie podniky, bola čo najefektívnejšie. A spomeniem ešte jeden,
teda posledný z tých troch bodov, keď mám 5, je energetické vzdelávanie, ale toto je pre odbornú verejnosť a laickú verejnosť za školy, to znamená opäť nejakým spôsobom tých ľudí, najmä odborníkov, pretože my sme zodpovední aj za energetikov a tých odborníkov chceme naozaj vzdelávať. Na konci, ja si myslím, že veľmi jednoduchá sumarizácia. Nová stratégia má viesť k tomu, aby sme boli silná REMová agentúra v oblasti inovácie a energetiky a toto je ten cieľ, ktorý chceme tým dosiahnuť. Ďakujem pekne, dámy a páni. Počuli ste, čo CIEA robí, čím sa zaoberá a aké má plány. Táto agentúra je relatívne málo známa, napriek tomu, že má 400 zamestnancov, preto je dôležité o tom informovať. Ale ako som úvodom povedal, chcem informovať aj o našich nominantoch. Potom, čo sme predstavili vedenie štátnych hmotných rezerv, Úradu pre normalizáciu, meteorológiu a skúšobníctvo, MH Invest 1, MH Invest 2, dnes predstavujeme vedenie CIEA. Robíme to preto, a budeme v týchto predstavovaniach pokračovať a robíme to preto, aby verejnosť vedela, kto je za SAS, za koho preberáme zodpovednosť, kto sú naši nominanti, my sa za nich nehanbíme, naopak sme na nich hrdí, lebo sme presvedčení a už aj vidíme po minimálne tých 100 dňoch, že tie naše očakávania sa naplňajú. Veľmi pekne a ďakujem za pozornosť. Nech sa páči, prístup na naše otázky. Tlačová agentúra Slovenskej republiky, pán minister, pán generálny riaditeľ. Chcem som sa spýtať, Európskej komisii treba predložiť nejaké návrhy na fond obnovy. Teda hodne sa tam hovorí o tej zelenosti, s čím súvisí aj energetika. Vaša nejaká stratégia, ako nejak s týmto korešponduje? No, odpoviem vám za ministerstvo. My pripravujeme nejaký súbor návrhov, preto lebo teraz už sa začína o tom u nás interne diskutovať, tak aby sme na tieto diskusné fóra nešli s prázdnymi rukami, ale naopak mohli prezentovať aj našu predstavu. No a samozrejme Peter Blaškovič, šéf Slovenskej inovačnej energetickej agentúry, je súčasťou tohto tímu a očakávam teda, že v tomto týždni už dojde k prvým takým vážnejším stretnutiam. 15. október sa neúprosne blíži. Konkretizovať by ste tam mohli? Chceme to prebrať najprv s našimi koaličnými partnermi, minimálne im to predostrieť a potom budeme informovať aj verejnosť, ale túto cestu považujeme za korektnejšiu.